historickú maštal v Kežanoch. Nie, nemusíte sa bať, pamiatky nájdete na svojom pôvodnom mieste. Zmizli len ich miniatúrne modely z výstavy v Košickom nákupnom centre. Malé Slovensko, to je úžasná výstava miniatúrnych modelov, no k slovenskému folklóru a tradíciám zrejme patrí aj zlodejstvo. Za dva dni odtiaľ zmizli dva modely. Takto si neznámy muž odnáša z nákupného centra jeden z modelov počas bieleho dňa a za plnej prevádzky. No dosť ma to naštvalo vnútorne, pretože vieme, koľko je za tým práce, vlastného sebazaprenia a proste obetovania si voľného času. Napríklad kópiu Nitrianskeho hradu skladal autor vyše 1,5 roka. Na strechu postupne nalepil 140 000 kusov škridiel. Či musíme si najskôr zohnať plány, podklady k tomu a potom postupne prekreslo do tej správnej mierky 1:25. Ďalší muž kradol, keď vychádzal v podguráženom stave z nočného podniku. Výstavu teraz pozorne stráži bezpečnostná služba. Naše kamerové systémy disponujú kvalitným záznamom a v spolupráci s políciou verím, že dohľadáme týchto páchateľov, ktorí spôsobili viac morálnu ako finančnú újmu vystavovateľovi. Bolo by to pre nás také zadosťučinenie, že by sme toho človeka našli a vedeli ho potrestať, pretože urobil takúto hnusnú vec, keby to malo nejakú reálnu cenu, že to predá, ale je to pre bežného človeka bezcenná vec. Z Košíc, Dušan Tokarčík, televízia Markíza. Čo by ste robili?